modlitba, meravé srdce. Zo žalmu 143. Duch sa mi zmieta v úzkostiach, a v hrudi mi srdce meravie. Dobrý a svätý Bože, prichádzam k Tebe a myslím na Tvoje srdce, ktoré je pre nás otvorené a miluje všetkých ľudí. Klaniam sa Tvojej veľkej láske, v ktorej nik z nás nie je Tebe ľahostajný. Osud každého z nás nosíš vo svojom srdci. Je to veľké tajomstvo Tvojej lásky, ktoré vyjadrujú slova Evanjelia. Boh tak miloval svet, tak miloval ľudí, že poslal svojho syna, aby nezahynul nik, kto v neho uverí. Ústami svojho syna Ježiša Krista nám hovoríš, nech sa vám srdce nestrachuje. Verte vo mňa, dôverujte mi, ja som premohol svet. A predsa, Pane, musím vyznať, že nieraz sa môj duch zmieta v úzkostiach a v hrudi mi srdce meravie. Koľko problémov, ťažkostí, kríz, ochorení, sklamaní, krížov mi naháňa strach. A moje srdce stráca odvahu meravie. Ach, Pane, ako málo niekedy stačí, aby som sa dal znechutiť. Ako rýchlo sa ma zmocňujú temné myšlienky, ako často cítim, že sa nechám odradiť. Ako rýchlo si nechám zjať radosť, odvahu, pokoj, nádej. Áno, rýchlo mi v hrudi srdce meravie. Dobrý Bože, Ty sám si sľúbil, že nám utvoríš nové srdce a vložíš do nás svojho ducha. Prosím, naplň svoj prísľub aj vo mne samom. Odním odo mňa srdce, čo meravie, ducha, čo sa zmieta v úzkostiach, a utvor vo mne srdce, ktoré ťa bude vnímať, ktoré bude žiť z dôvery v teba, ktoré ťa bude velebiť a chváliť, ktoré bude žiť láskou k tebe a z tvojej lásky k nemu. Dobrý Bože, buď mi útočiskom a ochrancom, buď mi spasiteľom a záchrancom, pomôž mi, aby som ti celkom patril, aby som sa tešil z tvojej pomoci, aby som žil dôverou a oddanosťou tebe. Viem, že to nedokážem dosiahnuť len vlastnými silami. Verím však, že sú to túžby, ktoré ty sám vkladáš do môjho srdca. A to mi dáva odvahu, to ma posilňuje a ja sa to ďakujem, lebo aj moje meravé srdce ma môže viesť k tebe, upriamiť ma k tebe a pobádať, aby som ťa hľadal, aby som sa k tebe modlil, aby som ťa pozýval do svojho srdca. Príjmi moju modlitbu ako hľadanie teba, ako pozývanie ťa do môjho srdca. Amen.